Len prednedávnom sa na bratislavských uliciach objavili nové trolejbusy dopravného podniku mesta Bratislavy. Zatiaľ ich majú 3 a ďalšie 3 zo 6, ktoré vyrobili Škodové závody, skúšajú v Plzni. Dopravný podnik ich začal skúšať na všetkých tratiach, no najčastejšie ich vidno na trati číslo 14 a 17. Oproti doterajším sú nové prototypy väčšie, pohodlnejšie, elegantnejšie a rýchlejšie. Ďalšou ich výhodou je dobré pérovanie, takže cestujúci necítia nerovnosti bratislavských ciest. Nový trolejbus prepraví až 100 cestujúcich, z toho 30 môže sedieť. Ako ukázali doterajšie skúšky, nové trolejbusy si pochvaľujú nielen cestujúci, ale aj samotní vodiči. Treba len dúfať, že po overovacích skúškach sa na bratislavských tratiach objaví čo najviac týchto nových trolejbusov.